Pozdravujem vás priatelia, vítam vás na kanáli Promajster Vladimír. Dnes si ukážeme úplne taký bežný deň mňa ako promajstra, s čím sa stretávame pri našich každodenných požiadavkách od našich zákazníkov. Teraz som prišiel do tejto kuchyne, nie je dokončená, čo býva úplne bežná vec, s čím sa stretávame. Dnes budeme zapájať varnú platňu. Keď sme už pri tých elektrikárskych prácach, budeme osádzať zásuvky, jednu trojzásuvku, druhú trojzásuvku. Tá rozmanitosť našej práce spočíva práve v tom, že dokážeme robiť aj iné remeslá, vodárske práce, takže montujeme batériu a príslušný odpad, ktorý tiež nie je urobený. V tomto prípade je kuchyňa len taká surová. A to je vlastne jedna zákazka. Pravdepodobne budú sa tu robiť aj lustre, ale to je už na iné videjko. Takže náradie je pripravené. Profesionálne náradie. To je neodmysliteľné, ako pri každom profesionálovi. A v rýchlosti sa pozrieme, ako to v našom náradí máme usporiadané. Čiže tu máme rozmanité skrutky podľa potreby, rôzne elektrické komponenty, ceruzky, gumy, vrtáky, prvá zásuvka, pilníky, šrobováky, imbusáky, kliešte, meracie zariadenia, malá vodováha, kladivá, gumené kladivo, meracie zariadenia, šmirdle a naposledy skrutkovačka, priklepová vrtačka, taká kompaktná, menšia a svetlo, to sa vždy zíde. A my sa ideme pomaličky pustiť do tejto zákazky a ja som rád, že ste tu so mnou, takže príjemnú zábavu a vidíme sa na konci tohto videjka. Sem pôjde vypínač. Máme tu dve zásuvky. Priatelia, a sme na konci nášho videjka. Všetko je namontované, pozapájané tak, ako má byť. A ja sa teším, že ste dopozerali toto videjko až do konca. Mohli ste vidieť, akým spôsobom fungujeme, čo sa týka rozmanitosti našich prác. Je spravená elektrika, voda aj odpad.
a my sa vidíme pri ďalšom podobnom videjku. Nezabudnite samozrejme dať odber a like, aby vám neušlo ďalšie podobné videjko ako toto. Vidíme sa na budúce.